Hokus Pokus je akčná plošinovka, ktorá ničím nevyniká, ničím neprekvapí a ponúka štandardnú hrateľnosť z DOSovej éry ranných 90. rokov. To je všetko. Čaute. Ale nie, no tak si poďme o nej niečo povedať viac. Budete hrať za mladého kúzelníckeho učňa menom Hokus Pokus, ktorý má vo svojom živote dva veľké ciele. Chce sa dostať do rady čarodejníkov v krajine Latis a oženiť sa z Popopa. A ťažko povedať, či je to pes, mačka alebo žena. Tieto dva ciele sú pre neho zatiaľ nedosiahnuteľné, pretože ešte musí predtým postúpiť veľmi náročnú a nebezpečnú cestu. Musí nazbierať magické kryštály pre kúzelníckeho šéfa Terexina, ktorý vás bude celou hrou sprevádzať a stále podceňovať. Zbierate ich preto, aby ste sa dostali k bossom, ktorí ohrozujú Latis. V prvej epizóde to budú šialení mnísi z Melenváhu, v druhej traja démoni, ďalej to budú šedí draci z Higendomu a nakoniec temný mák Trollodon. Táto skákačka vyšla v roku 1994. Vyrobila ju Moonlight Software, ktorá mala už predtým skúsenosti s podobnými hrami, napríklad Clyde's Adventure alebo... Aha, mala len jednu hru, no nič. Sponzorík mal na starosti Apogee a mám taký pocit, že im aj požičali engine, pretože sa Hokus Pokus až príliš podobá na 3 roky starého Duke Nukem. A veľmi podobne sa hrá. Samozrejme, nájdeme tu množstvo nových mechaník. Moment, tých nových mechaník zase až tak veľa nie je. Spomeniem warpovacie pošny, ktoré vás dokážu presunúť na iné miesto, streľba hore, tá prišla až v druhom Dukeovi, môžete si kombináciou spínačov napríklad otvárať steny, či vyčarovať nové plošiny. Úlohou hry je nazbierať všetky magické kryštály. Ich počet sa každým levelom líši a niekedy budú zamknuté tak, že budete hľadať aj kľúče. No a môžete zbierať cennosti porozhadzované po leveli, ktoré strážia monštra. Keď ich nazbierate všetky, dostanete bonusové body. Ak prejdete level v časovom limite, dostanete ďalšie bonusové body. Životy tu nemáte, takže vylepšovať skóre si budete akurát na to, aby ste sa na konci epizódy zapísali do tabuľky. Monštier je niekoľko typov a ďalej sa len graficky menia. Sú tu pozemné, ktoré nevedia strieľať, pozemné, ktoré vedia strieľať, vzdušné, ktoré strieľajú do boku a vzdušné strieľajúce dole. To je všetko. Opakujúcich sa nepriateľov stretnete aj vo 4. epizóde. No a potom sú tu bossovia so svojím health barom. Nepriatelia majú ešte jednu veľmi dôležitú mechaniku. Ich objavenie je naskriptované. To znamená, že keď prídete niekde s panákom, aktivuje sa skript a začnú sa objavovať nepriatelia. Ale len v jednej časti úrovne. Keby ste celý level videli na jednej obrazovke, bola by prázdna bez nepriateľov. Autori to tak urobili hlavne kvôli šetreniu pamäte. Level design sa mi celkovo páčil, hráč sa nemá šancu stratiť jedine neskôr v posledných 2 epizódach. Pozadie sa každých pár leveloch obmiedňa, čo je super. Soundtrack ma niekedy vytačal, no dajú sa v ňom nájsť aj dobré songy. Animácie hlavnej postavy sú veľmi zlé, skok pozostáva z 2 obrázkov, streľba z jedného, oveľa lepšie naanimovaní sú už nepriatelia. Keď sa vám na Hokus Pokus pozerať reálne, máte tu 4 epizódy, každá má 9 levelov. V prvej epizóde vám hra ukáže všetko, čo dokáže. No dobre, v ďalších 3 epizódach sú výťahy, nové pošny na skok a fireball, ale aj tak. Pre mňa osobne by stačila jedna epizóda, pri ďalších som sa už nudil. Ak hľadáte jednoduchú plošinovku na jedno nedeľné odpoludnie, zahrajte si Hokus Pokus. Tento kúzelník bol prevedený aj do 3D a engineu Dooma, takže ak nemáte radi náročné skakačky, ale radi by ste si zahrali za kúzelníka, odporúčam práve tento mód. No a to už je naozaj všetko. Čaute.